piatok 11. marca sa Centrum voľného času zahalilo do šiat literatúry. Svoje umelecké prednesy prišli predstaviť žiaci oboch základných škôl z Holíča, tiež žiaci základnej školy Brodské, Unín a Kbely. V úvode ich privítala riaditeľka Centra voľného času Zdenka Cintulová a zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala v mene našej samosprávy nášho mesta Holíč, lebo sa teším, že ste nabrali tú odvahu a tak odburanie toho stresu, že ste súci sa sem postaviť a predniesť ten váš umelecký výtvor, ktorý ste si pripravili, či to v poézii alebo v prózii. Takže ja sa teším na to, že to moje ucho bude počuť, na vlastné uši a na vlastnú kožu to zažijem. A želám vám veľmi veľa síl. Žiaci sa predstavili v troch kategóriách v prednese prózy a poézie, no a počas dňa odzneli diela známych i menej známych autorov. Ich umelecký prednes hodnotila odborná porota, ktorej predsedníčkou bola riaditeľka základnej školy v Prievaloch, magisterka Svetlana Vachová. Na váhu si žabiak stál, preveľmi sa čudoval. Zasa pribral 4 kila, čo mu povie jeho milá. Na druhý deň chudnú začal, vo vode si nohy mančal. Potom skákal o 106. Nechcel piť a nechcel jesť. Chrúmal iba tvrdé strúky na môj vrúbe záruky. O buchtičkách iba sníval, na váhu sa stále díval. Po zhodnotení mali žiaci možnosť postúpiť do okresného kola. V prvej kategórii, v poézii, prvé miesto získala Šárka Tomčíková zo základnej školy Holíč na Školskej ulici, ktorá postúpila do okresného kola. Druhé miesto obsadila Zuzana Brutovská zo základnej školy Kbely a tretie miesto Oliver Štepanovský z Brodského. V prvej kategórii v próze prvé miesto obsadila Ester Rozborilová zo základnej školy Kbely, druhé miesto Matias Novák taktiež zo základnej školy Kbely. Obaja títo žiaci postúpili do okresného kola. Tretie miesto získala Linda Štrosová zo základnej školy Holíč na Bernolákovej ulici. V druhej kategórii, v poézii, prvé miesto obsadila Patrícia Poláková z Holíckej základnej školy na Školskej ulici, ktorá postúpila do okresného kola. Druhé miesto získala Linda Horinková z základnej školy Unín, ktorá taktiež postúpila do okresného kola. A tretie miesto Klaudia Valachovičová zo základnej školy Holíč na Bernolákovej ulici. V druhej kategórii, v próze, prvé miesto získali Jakub Jurenia zo základnej školy Kbely, ktorý postúpil do okresného kola. Druhé miesto získal Michal Brúsil zo základnej školy Holíč na Školskej ulici, ktorý taktiež postúpil do okresného kola. A tretie miesto získal Kristian Bartal zo základnej školy Holíč na Bernolákovej ulici. Tretiu kategóriu, poéziu, prvé miesto nezískal nikto. Na druhom mieste sa umiestnila Sára Filipovičová zo základnej školy Kbely a tretie miesto obsadila Daniela Gombárová z Holíckej základnej školy na Bernolákovej ulici. V tretej kategórii v próze prvé miesto získal Dušan Ivan z Holíckej základnej školy na Bernolákovej ulici, ktorý postúpil na okres. Druhé miesto získala Natália Bolebruchová zo základnej školy Kbely, ktorá taktiež postúpila do okresného kola. Na treťom mieste sa umiestnili dve žiačky, a to Simona Chrenková z Unína a Veronika Kaňovská zo základnej školy Holíč na Školskej ulici. Čo sa týka zhodnotenia dnešnej súťaže, v prvom rade chcem všetkým teda poďakovať aj deťom, aj rodičom, aj učiteľom, aj všetkým, ktorí ich pripravovali a priviedli ich sem, pretože sme konečne radi, že sme sa po 2 rokoch mohli stretnúť na obvodnej súťaži, pretože bola veľká pauza a je dobré, že umelecký prednes nevymiera medzi deťmi a naozaj deti radi recitujú, radi chodia po súťažiach a vieme dobre, že teraz bola taká pauza aj v kultúre, aj v celkovom spoločenskom živote a tešíme sa, že konečne môže niečo sa obnoviť a že sa môžeme konečne stretávať takto, nielen dištančne, ale konečne prezenčne na takýchto podujatiach, ktoré boli voľakedy zvykom. Takže očakávame, že sa všetko rozbehne ako má. A deti dnes veľmi sa držali, pekne recitovali, podali naozaj vynikajúce výkony v rámci svojich teda schopností, ale aj možností.
a gratulujeme všetkým, ktorí postupujú do vyššieho kola, čiže do okresného kola. A dúfam, že v budúcom roku bude ešte úroveň oveľa vyššia, pretože tým, že my im povieme trošička aj nejaké rady, tak oni sa zdokonalia a je to každoročne lepšie a lepšie. Takže držíme všetkým palce, aby sme sa na budúci rok opäť mohli takto stretnúť na takejto súťaži a deti sa naučili naozaj umeleckému prednesu, vystupovaniu, ktoré je veľmi, veľmi dôležité pre ich osobný život, ale aj rast. Žiaci, ktorí postúpili ďalej, sa stretnú v okresnom kole Hurbanovho pamätníka. Všetkým zúčastneným blahoželáme, pretože nie každý by sa dokázal postaviť pred svojich spolužiakov a odbornú porotu a predniesť tento text.